V videu si ukážeme, ako pridať užívateľa do služby Google Analytics, takže poďme na to. Buď si napíšete hore Google Analytics, alebo do vyhľadávania si napíšete Analytics. Otvoríte si Google Analytics. Nájdete si účet, do ktorého chcete prijať užívateľa. Mne sa otvorí účet. Chvíľočku to trvá. Takže vidíme, že sa mi otvoril účet Google Analytics a do tohto účtu, ktorý mám vybraný, si chcem prijať ďalšieho užívateľa. Tak idem do adminu. Toto je starý Analytics, ale principálne to rovnaké. V ďalšom videu si ukážeme aj do nového Analyticsu. Nájdem si v účte account, si nájdem account SS Management, správu užívateľov po slovensky a pridám si nejakého užívateľa, takže dáme púsko, dáme add user a pridám si napríklad info@vacademy.sk. Zaškrtneme, že chceme, aby upozornilo toho nového používateľa. Zaškrtneme, že v tomto prípade chceme, aby to bol administrátor. To znamená, mal plnú kontrolu nad týmto účtom. Môžete dať takisto iba viewer, analytics, alebo analyst, alebo editor. Podľa toho, čo chcete tomu človeku dať, akú funkciu. Ja v tomto prípade si dám administrátor. Pokiaľ nechcete dávať administrátora, aby vám tam niekto nespravil veci, ktoré nechcete, tak dajte si napríklad iba viewer alebo analyst. Takže v tomto prípade ja si tam administrátora. Dáme pridať. A to je všetko. Už v podstate pod týmto Google účtom, pod touto prvou kolónkou account, je nový administrátor, ktorý dokáže spravovať v podstate property aj view a dokáže aj pridávať ďalších užívateľov. Samozrejme, pokiaľ nechcete dávať administratorské prístupy, tak dajte nižšie prístupy, aby ten človek nemohol robiť veci, ktoré nechcete. To je k tomuto videu všetko a vidíme sa pri ďalšom videu.